naša firma ako Agritech Slovakia bola založená v roku 1996. Zo začiatku nášho pôsobenia sme vyrábali výlučne pre našu materskú spoločnosť Agritech Italia rôzne dielce do chovných technológií, ohrad a tak ďalej. Postupom času sme si vytvorili taký vlastný trh. Začali sme vyrábať závitovkové dopravníky rôznych druhov, dĺžok, prepravných kapacít a tak ďalej. Možno 90% výroby, čo sa týka dopravníkov, sú vlastne na mieru šité pre potreby zákazníka. Vyrábame aj z nerezovej ocele. Výpalchy sme si objednávali u externého dodávateľa, takže viac menej aj toto bol vlastne dôvod, prečo sme si zaobstarali aj my ten TNC plazmový rezač Thermacatu, aby sme boli možno aj flexibilnejší, vedeli sme rýchlejšie zareagovať. Keď náhodou dodávky sú brzdené, tak vieme si to určitú časť z toho vieme vypaliť sami z iných typov produktov. Najčastejšie my palíme pre seba, pre vlastnú spotrebu hrúbky od feď až po 12. Tieto sú také najčastejšie feď 8, 10 a 12 mm. To štandardné čierne plechy. Hlavný prínos je tá flexibilita. Nie sme brzdení inými činiteľmi.